Ja som tu podľa teda definície pána Hlinu za intelektuálov ako Peter Zajac. Neviem si upraviť mikrofón. Dnešný deň je významný, je to výročie. Máme presne 1300 dní, odkedy sa moci v tejto krajine ujali Fico, Slota a Mečiar. Za tých 1300 dní toho napredvádzali kopu a tých dôvodov je minimálne 1300. Tento rok sa pomaly ani neprejde deň, aby sme v novinách nečítali o novom škandále, o novom zlodejstve, o novej trápnosti zo strany tejto vládnej koalície. Alebo možno aj ku všetkým máte nejaké výhrady, niečo sa vám na nich nepáči, niečo, čo urobili, máte k tomu výhrady alebo s tým nesúhlasíte. Ja takisto, ku každému z nich mám nejakú výhradu, ale to v tejto chvíli nie je dôležité. V tejto chvíli je dôležité to, že práve oni sú tí, ktorí môžu priniesť zmenu. Sú tí, ktorí predstavujú lepšiu tvár Slovenska. Nový rok to odhalil na čisto. Keď majú niečo stvoriť, tak to zbabrú a idú brať kamionistom vodičáky. Idú ničiť životy im a ich rodinám, lebo ich najprv okradli o obrovské miliardy pri samotnom tendri a potom pri spackanom mýte jeho technickou realizáciou. Máme vládu neschopnú a nekompetentnú. Jediné, čo vedia, je kradnúť a nadávať všetkým ľuďom, ktorí majú svoj názor, ktorí sa dožadujú a dovolávajú svojich práv. Obrátia svoju nenávisť voči každému, kto sa nepoddá, kto chce byť slobodný, kto chce povedať svoj názor. Takto to dopracoval Robert Fico. Som aj zabudol povedať ešte jednu vec a v politike mimoriadne dôležitú, charizmy. Nech sa páči, pán Figel. Milí spoluobčania, milí mladí priatelia, všetci ste mladí, niektorí menej, niektorí viac, ale ten duch je tu mladý. Gratulujem, teším sa. Vítajte doma, ďakujem pekne. Teraz budem pokračovať ďalej pánom, ktorého príbeh pre mňa je príbehom hrdosti a dôstojnosti. Nech sa páči, pán Čáky. Ja som chcel pôvodne tak potichu a nesebavedomo, ale uznáte, že po tomto úvode musím hrdo a sebavedomo. Takže, dobrý deň prajem, divno podkývánok. Priatelia, dovoľte mi, aby som vám odozdal pozdrav vedenia strany Maďarskej koalície. Vážení priatelia, kedves barátaim, ja si nemyslím, že som obeťou, ak je tu niekto obeťou, to je Slovensko, je obeťou tejto vlády. Maďarov žijúcich na Slovensku očakávajú politici súčasnej vládnej koalície. Túto krajinu mám rád preto, lebo ani ja, ani moji predkovia, ani ostatné národnosti žijúci na Slovensku sem nepricestovali. Tu sa narodili a tu majú svoje hroby. Ďakujem veľmi pekne pánovi Bugárovi. Pokračujeme ďalej a predstavujeme pána Sulíka, ktorého ja vnímam ako príbeh modernosti, internetu, racionality. Nech sa páči, pán Sulík. Pozdravujem. V tejto zime bolo veľa povedaného, v podstate so všetkým sa dá len súhlasiť. Nebudem to opakovať. Bohužiaľ, je to tak, zažívame nebývalý hospodársky a morálny úpadok.
a dúfam, že už jedno koho všetci voliť prídete. Rozhodli sme sa teda ešte aj zozbierať 350 000 podpisov pod naše referendum a ďakujem. Dobrá správa je, že dnes, zajtra v podstate už tých 350 000 podpisov máme. Keď všetci moji predrečníci sa zhodli v tom, že táto vláda je hanba pre Slovensko, tak ako prvé by mali jasne povedať, že s touto vládou nebudú paktovať a nebudú s ňou vládnuť. Mňa osobne veľmi príjemne prekvapil pán Dzurinda asi pred pol rokom, kedy toto jasne vyhlásil a vyhlásil to už aj pán Bugár. Mne sa to strašne páči, ja som to čítal, pán Gál raz niekde v nejakej knižke napísal, že všetci nadávame na to Slovensko, všetci nadávame, ale po druhom poháriku vína sa nám pri spomienke na to naše, on to tak povedal, zaprdené Slovensko začnú lesknúť oči. A naozaj je to tak, my ho máme radi, verím tomu a verím tomu, že ho má rád aj pán Zajac. Nech sa páči. Dobrý deň, priatelia. Že chceme Slovensko, ktoré si vie lepšie hospodáriť, že chceme Slovensko, ktoré sa nebude korumpovať, že chceme Slovensko slobodných médií, že chceme Slovensko, v ktorom nebude žiadna národná a národnostná nevraživosť, ktorá prekrýva zlodejiny, že chceme Slovensko, ktoré bude mať dobrú povesť všade v Európe a všade vo svete. Naše dnešné posolstvo mohlo byť asi takéto. Slovensko, zobud sa. Dosť bolo spánku. Ďakujem.